Ninkách, dnes sa budeme rozprávať o mágii a o kúzlach. Abrakadabra, nech je to slon. A mojimi špeciálnymi hostiami sú teraz. Ahoj. Kto z vás vie nejakú čarovnú formulku? A čo ja viem, ako formulku. Abrakadabra, premen sa na rybu. Ako vyzerá taký čarodejník? Čo má? Normálne. Čo má na sebe pooblikané? Ale mal kúzelný plášť. Aký je rozdiel medzi čarodejnicou a bosorkou? No lebo ona má taký jeden bombík na nose a ona nemá čarodejnica. A na čom sa vozí Ježibaba? Na metule. Podľa teba? Tiež na metule. Akú metlu používa Ježibaba? Čarodejnícku. Tušam? Normálnu. Z čoho je vyrobená kúzelná palička? Zo zlata. Zo zlata? Podľa mňa je vyrobená z kúzeliel, ktoré používa čarodejník. Dobre. Aké sú to dobré kúzla? Dobre, že čarodejník. A zlé kúzla? Ježibaba. Nie. Aké zvieratká majú najčastejšie čarodejnice? So sebou vždy. Bosárku. Tu tak mu... Leumarát, bosárku. Ale bosorka má na ramene také jedno zviera, čo tak pozerá. To je mačka. A jaká? Jak čarodejná. Aké je farby? Čiernej. A bielej. No, Dušan, čo je to veštica, vieš? No. Tá, ktorá predpovedá budúcnosť. Veľmi správne. A teraz sa spýtam, čo to znamená, keď niekto povie? Ty si ma tak veľmi okúzlil. Kto? No ty si ma okúzlil. Čo to znamená? Že som ťa očaroval. Ja mám také kúzlo, že odtrhnem si prst, pozri. Ja? Také vieš? Tak skús, ukáž mi. Si odtrhnem prst, pozri, víš? Odtrhnem si prst. Ja? Videli ste to? Ale tak to si dala taký, že... Ale to je kúzlo. Ukáž mi. Si to skús. Pozrite sa ešte raz, vidíš? Ja si to chcem skúsiť. No skúsi to na svojej ruke. Ale ja to... Vyskúšaj to na svojej ruke, ukáž. Nejde to? A tvoj, ukáž? Neotrhni si to. Dobre, skús, ti to nejde? Tento, vidíš? Takto, že... Aha, tento. To myslím. Tento myslím. A ten mi Ukáž, nejde. takto musíš chytiť prst a ho potiahnuť a vrátiť. A môžeš mi ukázať? Nemôžem, to je kúzlo. No ale to je nafúkovací prst, podri. Skús. Dobre, už si to naučil. Jej. Ja viem. Sa zmením na opicu, podri. A teraz ty, Dušan? Výborne. No. Teraz ja. Dobre. Ukáž mi to, Niko. Čári, mári. Tum. To je kúzlo, čo? Spalo. Počkaj, dobre, teraz zmizneme. Tak tliesnem a sa stratíme. Áno. A kam ideme? Do Prešova. Nie, ideme všetci domov. To bolo všetko z dnešných táraniniek a my, keďže sme sa... Neviem skončiť to. Počkaj ešte raz, ste ma začarovali, ste ma očarili. Ticho. To bolo všetko z dnešných táraniniek a keďže sme sa dnes naučili čarovať, tak dnes jedno kúzlo použijeme a to sa volá zmiznutie. Pripraviť sa? Ste pripravení? Áno. Kam ideme? Do Prešova. Do Prešova? Domov. Dobre. Do Prešova. Domov. Teraz.